Ahoj, predstav sa a čo tu vlastne robíš? No ja som Sáška, vaša majsterka z Viantatu. Čaute. A dneska budeme kecať. Ktorého zákazníka máš radšej? Ten, čo je úplne ticho, alebo ten, čo neustále rozpráva? Asi aj nie až veľmi dobre, lebo ten, čo je veľmi ticho, ja nerozumiem, že čo sa deje s človekom, či je OK, či dobre, či nie až veľmi to bolí jemu a proste ja ako majsterka vždycky, kto už bol so mnou na tetovaní, to asi pochopil, že ja veľmi tiež ľúbim kecať. Asi kvôli tomu, že ja dodržujem tú komunikáciu s klientom. Aké bolo najdlhšie tetovanie a koľko stalo? OK, no najdlhšie tetovanie nám trvalo už nejakých 6 hodín a to nám stalo v štúdiu 50 eur. Kvôli tomu, že to bola modelka, tak to je lacné. Pre seba som otvorila dačo nové, nový štýl, ale bolo to veľmi nepríjemné kvôli tomu, že proste, akože hej, akože drobné peniaze som dostala z toho a veľmi som bola potom tetovaniu unavená. To ma mrzí, ale hej, dobre, berieme to tak, že to bolo veľmi príjemné pre mňa, lebo hej, som vyskúšala dačo nové pre seba. Či ťažko je pre teba tetovať tých, koho poznáš? Nie, lebo to vždycky je sranda. Keď to je nejaký môj kamarát, a on príde ku mne ako klient, tak ja neberiem ho ako normálneho klienta, proste rozumiem, že to je môj kamarát a môžeme robiť nejaké srandičky a to ešte dlhšie trvá to sedenie, lebo proste ideme na cigu, ideme na nejakých pol hodiny. Ako by si reagovala na to, že niekto od teba pýta zľavu? Keby som pracovala sama na seba, tak asi by som povedala, dobre, ok, ale ešte k tomu plus ešte čokoládku. Môže to tak byť? Alebo ešte tam, neviem, fľašu piva. To by bolo tiež dobre. Čo by si robila, keby prišiel niekto s návrhom, ktorý je podľa teba cringe? Ja by som to tak asi aj povedala.